Takže čo čo nás z zmeho videa v tomto videu, to bude taký špeciál. A rozhodol som sa, že keďže tu máme tieto hellovinské mody a máme helovinského surdža na konci, na konci, tak čo, tak si s ním zahrať challenge. Ok, takže kredity nevadí. Prvý Surge. Druhý surž. Ako skin. A tretí, za mňa ten najkrajší. A ešte titul. Dobre, teraz si dáme surge Dáme si aj pin. Ktorý tam nebol. OK. No a to hlavné, že doteraz som ma mal na osmičke vešetkého. A to je jediná legendárka, ktorú nemám na jedenáctke, takže poďme na to. No, dobre, už je na jedenáctke a teraz buď táto gadgetá, alebo takto. Mmm viac hráčov používa túto, tak asi skôr túto, lebo to dobíja tie náboje. Star Power a Surge main attack splits when hitting walls, alebo Surge keep stage 1 super upgrade for the full match duration. asi toto, pretože to platí iba na 3v3 alebo na 2. Hypercharge určite. A teraz dali som tam damage, pretože dosť slabý na jednotke a zároveň aj shield, pretože nemám až tak veľmi veľa životov, ako iný, postavy a prosto iba Ešte skúsme, či tam nebude niečo nové. OK, ak sa nemením, toto nebolo v minulom videu. Dobre, necháme to byť tak. A dal by som si the challenge, že musíme splniť tieto 4 questy. Tieto questy si splním potom, lebo teraz na to není mod, ale tieto questy. Takže poďme na to. Prvý ide payload, ak sa nevidím. Tá chýba menej, lebo v minulom videu zbral. Sme hrali payload, takže... Ok, teraz je iná mapa, ako vidím a obsadzuj to fang. Ja idem otestovať svoje hranie za súdža. Ako ja no sa nič ale ja za súdža neviem hrať. Dobre. OK, práve sme zabili aj Mzu, ktorá má na hypercharge. OK, ide Fang. Aj s Tyk mi to asi príde najviac do trávny, v tomto payloade, a vyzerá to tak, že ak hitnem niekoho, tak budem mať hyper charge, potrebujem niekoho hitnúť. mám hyper, ešte ja ju použiť nejdem, pretože hneď hodí upgrade level na štvorku, takže to chcem vyskúšať tak. Pomaličky ideme. A teraz takto. Okej, okay, oni mi nabili ďalšie one. Dobre, som na trojke. Ako vidím, tak to počas, bol počas na štvorke. Som si myslel, že už celkovo nevadí. Vyzerá to tak, že mohol by to byť Queen. Nie, Nie. No tak to je prehra. Nevadí. Pokračujeme ďalej. Pokračujeme ďalej. OK, toto vyzerá ako jasný vín, keď sa pozrite aj na percentá. OK. No, rýchlo hýl. No to nevyzerá vôbec zle. Nevadí. To zatiaľ žijem. Žijem ako. Nevadí. Rozhodol som sa, že si zapnem volejbal, pretože to sa mi úplne nedarilo, už som prehral ďalšiu hru. a poďme volejbal. Pre tých, ktorí nevedia, tak proste takto lopty a tá lopta sem dopadne a musíte byť tam ale naša, že tam nebola nikto z nášho týmu takže pre moje týmety sú proste takí Šiši ľudia Moji moje týmety sú proste bulby ok, zapínam to znovu pretože to pretože som tam musel vypnúť a to či to teraz po tom skúsme, či nenájdeme niečo nové. Tak okay, to bolo to, čo sme mali aj teraz som to videl. A raz vedel som to, že tieto mody si zahráme inokedy. Pretože je to sú, ženie, sú, dobré. Takže pokračujem v solách. A dal by som minimálne náspäť na trofe nechcem sa aby toto ide Takže, ale na, v tomto videu sa proste, to nie je žiaden niečo také, skôr naučenie s ním hrať, pretože ja s ním neviem hrať. Ja proste so Surgeom neviem hrať. OK. Viem, že teraz tu mám botov v tej hre, ale... Ani na botoch není najhoršie sa naučiť, ako hrať. Ako dobre, viem za neho, ale neviem za neho, ako dobre hrať. OK, to je Brock, to je gas. OK. Emza. Emza. No, asi vidno, že zaňho úplne neviem hrať. Nevadí, pokračujeme ďalej. Viem, že existujú ľudia, ktorí za to hrajú profesionálne, vyhrávajú nejaké aj. Ale... Ja neviem aj 50 jar za sebou prvé miesto šiel za noc ale teraz není ani dobrá mapa by som povedal pretože kríky na strede a mm. proste lepšie ale teraz som mám 4 bedny nie čo sa stane na strede vidne to iba 2 nevadí Okej. Okay. ide nie Prišiel kit. A som dead Popravde ma to ani až tak veľmi mi za toho služia nebaví. Doteraz som sa mu vyhýbal. Ale už to chce, chce sa naučiť. Dla hrať. No toto. Jojojojojoj. Tak nič. To musím vedieť hrať aj o tú stenu. Nechaj ma. OK. OK, vyhnal som zelená. Teraz... Nevrácaj sa. Tu mám tie štyri bedny. Okej. Okay. Minulú hru som prehral, toto je znova. Minimálne pre mňa to nie je až taká zábava, ako, som, ako iní ľudia hovoria za súrdia. To vede tým, že za neho neviem hrať proste. Ok, on sa mi akurát ukázal, tak som mu dal celý shot. Zaliezol do krížov. Ne, ale by som tam nezal, ja to ne. Tu je Bibi. OK. Toto vyzerá, že by to mohlo dopadnúť dobre. No, teraz neviem, kde sú. OK, OK, OK. Škoda, že som nemal ultinu. Nehadí, toto sa už viac darilo. Ale ja by som si zaňhal som nájsť nejakú lepšiu mapu, kde by sa dali No Kauty by neboli zlé. Okej, okay, čo môžem povedať? Zatiaľ je to horšie v knockoutoch. Minimálne za to, že tu proste veľa bravlerov, čo strieľa na diálku. Prežil, prežil som, prežil. Ten ma nesmie trafiť ten brok teraz. OK. OK, OK. Yes, zabil ho ten grom. Dobre, nie je to až také zlé, ale... Nevadí. Ja on do serii proste ďalej. To je nevýhoda. OK, teraz sme to prehrali. Ale ešte stále máme šancu. To je to hlavné. OK, netrafil ma. Koda Nevadí. Chcem si aspoň v tomto videu vrátiť na tie trofé, takže... OK, teraz som tu zabil Selinu. Našťastie. Ultimu mám pripravenú keby niečo a... Neviem. OK, teraz som tu zabil Martisa. Potrebujem, že sem Nie, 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 nie. Nech ma. Nech ma. Vou dar uma brincadeira, vou žijem, uma brincadeira, vou dar Žijem, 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 vamos, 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 top 3. vamos, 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 Vitamol, Big Bean. Logram. Não viam. OK, não trafilou OK. Trafio. Yes, yes, yes. Je tam vin. Je tam vin. nás späť na trofej, už som sa trošku s ním naučil hrať a dúfam, že sa vám video páčilo. Nezavíte aj like a odber a zatiaľ čaute.